Toto je Tomiho a Betkin druhý deň v škôlke. Už vedia, že ich pani učiteľka sa volá Jarka. Poznajú aj deti vo svojej triede, aj keď niektoré mená si ešte mýlia. Od rána sa dobre zabávali a úplne zabudli, že včera sa báli do škôlky prísť. To je úžasné. Škoda, že na ihrisku pri našom dome nemáme šmikľavku, ako je táto. Alebo hojdačku. Alebo toľko detí. Kiko, páči sa ti tu? Počkať, kde je Kiko? Betka a Tomi sa obzerajú okolo seba. Nebojte sa. Pomôžeme vám nájsť vášho tukana. Je ľahké stratiť sa na novom mieste. Určite nie je na ihrisku. Musí byť niekde vnútri. Všetky deti vošli do šatne. Sú tam lavičky, vešiaky, skrinky a police na topánky, ale po tukanovi ani stopy. Kiko! Kiko! Nie je tu. Keďže sme tu všetci, prezujme sa. Potom sa pozrieme do kúpeľne. Možno si tam Kiko zaletel opláchnuť krídla. Lenže tukan nie je v kúpeľni. Nevletel tam, aby si umyl krídla, ani aby si vyčistil zuby a ani aby použil záchod. Keď už sme tu, všetci si po návrate z ihriska umieme ruky. My ho hľadáme a on sa niekde určite dobre zabáva. A tak deti prešli do herne. Sú tu hračky, knihy, pastelky a ceruzky, hudobné nástroje a mnoho iných zaujímavých vecí, ale po tukanovi ani stopy. Dokonca sa nenachádza ani v iných triedach. Viem, kde je. Určite desiatuje v jedálni. Veď je neustále hladný. Lenže jedáleň je úplne prázdna. Nie je tam tukan ani nikto iný. Je tu ešte jedno miesto, kde sa mohol schovať. Kto mi vie povedať, na ktorú miestnosť myslím? Je to miesto, kde sa pripravuje jedlo, skôr než sa dostane na stôl v jedálni. V kuchyni! Všetky deti vošli do kuchyne. Kiko! Takže tu sa schovávaš. Neschovával som sa, len som si prišiel niečo zobnúť.